miesto a s koľkými bodmi? Tých bodov je 64, vysoký nadpriemer. Petra Dubajová, 32 správnych odpovedí. Peťka, pred týždňom by to postačilo na víťazstvo. No, tak teda. Na druhom mieste je dnes kolegov. kto? Je to Marcel Forgáč, 66 bodov, 33 správnych odpovedí a tým pádom Zuzka Kubovčíková-Šebová sa stáva víťazkou, pretože má 35 správnych odpovedí, 70 bodov. Najlepšie záverečné kolo a víťazstvo pre Zuzku. Dovoľte v tejto chvíli poďakovať sa Petra a Marcelovi, boli ste úžasní, skvelí hráči. Tak ďakujeme pekne za to, že ste tu dnes s nami boli. Marcel, tebe taktiež, škoda, no náskok bol. Je to v poriadku, musím povedať, že pre mňa to šatník. bolo naozaj najťažšia základná časť OK. z mojich účastí, ale ja sa veľmi teším, že Zuzka je vo finále. Lebo my sme sa rozprávali aj v šatni a obaja sme sa veľmi tešili na to, že ak by sa nám podarilo dostať do finále, takže by sme doniesli nejaké peniaze naozaj projektu a ľuďom, ktorí si to zaslúžia. A mne sa to už podarilo dvakrát, tak ja sa veľmi teším, že v tomto prípade to vyšlo Zuzke. A presne v súvislosti s tým, čo Marcel hovoril, silno všetci držíme palce Zuzke Kubovčíkovej, ktorá ide do finále. Ďakujem vám. Tak dlhé roky nás navštevoval